A ktoré ešte? Ukáž mi to ešte raz. Ktoré si to myslela kvetinky? Poď sem, poď. Ktoré kvetinky? Ukáž ich ešte. No, tamto. Budú veľké kvetinky. Čo? No, ukáž. No povedz mi to ešte raz, ako si to hovorila. Nina. No, ukáž mi to, ktoré. Tieto budú pekné? Tieto? No, povedz mi. Jaké budú? Čo? Poď sem. Ukáž mi to. Ukáž, Nina. Poď sem. Poď sem. Poď sem. Sem poď. No toto mi ukáž, tieto čečenka, aké budú pekné. Labky, labky. Labky, Jaj, áno, také budú pekné? No dobre. Tak čau. Zakývaj mi. Čau. Ty máš robotu s tými kvetinkami. Nina? Čau. Ozaj? A ešte čo? Nina. Nina? Dobre. Tak ahoj.